Všetkých vás zdravím pri sledovaní kanála Poď von. V tejto časti sa vyberieme najprv Jamnickou dolinou v západných Tatrách k Jamnickému plesu a potom Žiarskou dolinou k Žiarskej chate. Uvidíte to najkrajšie z oboch dolín a ako vie na Slovensku snežiť v lete. Video začína na rast cesty Račkovej a Jamníckej doliny, kde zatočíme doľava do Jamníckej doliny. Jamnícka dolina je jednou z východiskových dolín na zdolávanie známych vrchov západných Tatier ako Volovec, Plačlivé a Ostrý Roháč. V jej závere sa nachádzajú dve vodné hladiny, Nižné a Vyšné Jamnícke pleso. Stredom doliny preteká Jamnícky potok. Na trase dolinou sa nachádza pomerne veľká útulňa Koliba pod Pustým. Koliba je v hornej časti doliny priamo na modro značenom turistickom chodníku. V chate je pec a vyspí sa v nej až 8 ľudí. Na chate je vypísaná zbierka na novú pec a žiadosť o malú úhradu za nocľah. Informácie nájdete v popise videa. V blízkosti koliby je dreváreň, toaleta, neďaleký prameň a prístrešok s posedením. Koliba má slúžiť na krátkodobý a núdzový pobyt. Cesta pokračuje k rázcestiu pod Smrekom, kde viete odbočiť do Žiarskeho sedla okolo Žiarskeho plesa. My pokračujeme k našemu cieľu, k Nižnému Jamníckemu plesu. Nižné Jamnícke pleso je najväčšie jazero v Jamníckej doline v západných Tatrách. Pleso patrí k stredne veľkým ľadovcovým jazerám. Je 178 metrov dlhé a 95 metrov široké. Dosahuje maximálnu hĺbku 8,2 metra. Nachádza sa v nadmorskej výške 1732 metrov nad morom. Neďaleko Nižného Jamníckeho plesa, asi o 100 metrov vyššie, leží druhé, Vyšné Jamnícke pleso. Modrá turistická značka, ktorá vás k nemu dovedie, pokračuje ďalej do Jamníckeho sedla a na ťažšie úseky západných Tatier. My sa ale v tomto videu otáčame naspäť.
Inak toto som chcel. Ďalšou významnou dolinou západných Tatier je Žiarska dolina. Na jej začiatku je veľké záchytné parkovisko, odkiaľ je možné spraviť si za priaznivého počasia okruh cez Baranec a Žiarsku chatu. Cesta v tomto videu pôjde v opačnom smere a vynechá Baranec. Pôjdeme po modrej turistickej značke. Cestu hore si viete zjednodušiť aj asfaltkou, ktorá ide dolinou a tiež vedie k Žiarskej chate. Je zvládnutelná aj s kočíkom a trvá približne 1,5 hodiny. V prípade, že ste na chate ubytovaní na izbe, viete si priplatiť a vyviesť sa vlastným autom až hore. Žiarska chata je vysokohorská chata v strednej časti Žiarskej doliny, vzdialená asi 5,5 km od jej ústia. Je veľmi často navštevovaná turistami, pretože je vynikajúcim východiskom na túry do oblasti Baníkova a Baranca. Od chaty vedú chodníky na Baníkov do Smutného a Žiarského sedla. Blízko chaty je detské ihrisko a stanovisko horskej služby. Na trase smerom na Baníkov sa nachádza symbolický cintorín obetí západných Tatier. Len o niečo ďalej, asi po 10 minútach, nájdete Šarafiový vodopád. Vodopád vytvára Šarafiový potok, stekajúci po južnom úbočí vrchu Príslop. Celý vodopád meria asi 20 metrov a jeho najvyšší stupeň dosahuje výšku 3,5 metra. Žiarska chata je jedinou vysokohorskou chatou v západných Tatrách z Liptovskej strany. Prvá chata tu stála už v júni 1939. Bola jednou z najmodernejších turistických chát na Slovensku. Po vyhlásení Slovenského národného povstania sa na chate ubytovalo povstalecké vojsko a po odchode posledných turistov obývali chatu už len partizáni. Po silnom útoku nemeckých vojsk v decembri roku 1944 partizáni chatu opustili. Nemeckí vojaci chatu obsadili a vydrancovali. Keď sa partizáni na chatu vrátili, našli už len tlejúce zvyšky vypálenej chaty.
V roku 1949 sa začalo s výstavbou druhej chaty, ktorá slúžila turistom do roku 2006, kedy bola zvalená. Žiarska chata bola v roku 2006 na novo postavená a v súčasnosti je v plnej prevádzke. Ubytovať sa môžete v apartmánoch s vlastnou kúpeľňou a WC alebo v dvoj-, troj- a štvorlôžkových izbách. Sociálne zariadenia sú na chodbe. Tiež je možnosť ubytovania v spoločnej nocľahárni s matracmi s vlastným spacím vakom. Na chate nie je možné ubytovanie s obsom. Stravovanie je možné v jedálni, ktorá je denne otvorená pre verejnosť. Kuchyňa je v prevádzke do 19. hodiny. Chata je otvorená celoročne. Na ceste dole sa ešte zastavíme v starom banskom diele Medvedia štôlňa. Je to jediná sprístupnená štôlňa na Liptove. Spolu so Stanišovskou jaskyňou v Jánskej doline, podzemím pod vežami v Liptovskom Jáne a krajinou Grand Hotela Permon na Podbanskom tvorí bájnu podzemnú ríšu Agartha. Najmenší návštevníci vďaka mape ríše objavujú a získavajú mince a pečať do mapy. Keď získajú všetky 4, dostanú 5. vzácnu mincu ríše. Návšteva Medvedej štôlne je poučná s netradičným zážitkom. Každý návštevník dostane svoju čelovku, pretože jaskyňa je osvetlená len starým banským osvetlením na repkový olej. Sprístupnených je približne 400 metrov štôlne. Dozviete sa o mineráloch, ktoré sa v bani pravdepodobne ťažili, o ťažkej práci baníkov a stretnete aj jej obyvateľov permoníkov. Banské osvetlenie, aj keď malo len takúto malú nádobku, vedelo horieť 8 až 12 hodín. No a to je na dnes zo západných Tatier všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a kliknite na odoberať kanál. Dúfam, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.